tomto videonávode si povieme a ukážeme, ako sa robí elektronický zápis o stretnutí. Dôležité na úvod je povedať, že celý elektronický zápis je v konečnom dôsledku kópia papierového elektronického zápisu len v modernej elektronickej forme. Každý, kto pristupuje cez svoje prihlasovacie údaje k elektronickému zápisu, má len obmedzené možnosti a môže vyplňať len tie časti zápisu, na ktoré má právo. To znamená, domáci klub si vyplňuje nomináciu hráčov a realizačného tímu, svoju časť zápisu, hostia si vyplňajú cez svojho klubového ISSF manažéra svoju nomináciu a svoju časť realizačného tímu a rozhodca následne, ako bude neskôr povedané a ukázané, doplňa celý zápis, uzatvára predzápasovú časť a samozrejme uzatvára na konci celý zápis o stretnutí. Čiže jednoducho povedané, celý papierový zápis alebo celý elektronický zápis je v konečnom dôsledku nič iné, len opis jedného papierového zápisu, ktorý sa ale nikam nepreposiela, len ho cez informačný systém slovenského futbalu vyplňa každý tú svoju časť. Nasledujúca časť videonávodu je spoločná aj pre klubových ISSF manažérov a takisto aj pre rozhodcov. To znamená, základom po prihlásení sa či už ako rozhodca alebo klubový manažér hneď na svojej úvodnej obrazovke, na ktorú sa vždy veľmi rýchlo dostanete kliknutím na tlačítko domov, dostanete k posledným zápasom, ktoré ste buď hrali alebo ste boli na nich nominovaní ako rozhodca a vidíte samozrejme takisto aj najbližšie plánované. Keď ste klubový manažér, vidíte klubové zápasy, pokiaľ ste prihlásení ako rozhodca, vidíte zápasy, na ktoré ste boli ako nominovaní ako delegovaná osoba. K detailom zápisu o stretnutí máte vždy teda najrýchlejší prístup priamo z úvodnej obrazovky. Klikneme si napríklad na detail zápisu Žiliny, keď hrá doma, so Spartakom Trnava. Keďže sme prihlásení ako klubový manažér, vidíme len nomináciu domáci, nakoľko na tomto zápase sme ako domáci klub. Klikneme na nomináciu domáci a keďže sme ešte nehrali žiadny zápas, máme k dispozícii urobiť nomináciu hráčov a realizačného tímu len dvomi spôsobmi. Pokiaľ by sme už hrali aspoň jeden zápas, alebo mala by Žilina uzavretý aspoň jeden zápis o stretnutí, tak po kliknutí na nomináciu domáci sa automaticky prednastaví alebo ponúkne nominácia hráčov a realizačného tímu z posledného zápasu. Keďže ale toto je prvý zápas a ešte nie je žiadny zápis o stretnutí uzatvorený, máme teda možnosť urobiť to dvomi spôsobmi. Načítať zo sezónnej súpisky alebo vytvoriť prázdnu nomináciu a všetkých hráčov vlastne naplniť cez to, že začnem písať ich napríklad priezvisko, systém ich ponúkne, dám, pridať a už tu mám hráča. A môžem takto pridať všetkých hráčov a vyplniť všetky políčka. Takisto môžete používať registračné číslo hráča. Zadaním registračného čísla hráča vám takisto systém ponúkne toho registračného hráča. Pokiaľ by ste jedného chceli zadať dvakrát, systém vám to už neumožní, nakoľko už bol zvolený. My ale použijeme druhú možnosť, keďže klub si naozaj na začiatku sezóny pripravil sezónnu súpisku pre daný klub, pre dané družstvo, pre danú súťaž. Načítame si celú sezónnu súpisku, tak ako ju vytvorili, vyberieme hráčov, dáme uložiť. V tomto momente sme sa dostali už na nomináciu hráčov domácich, kde už máme vybratých hráčov, kde ešte ich môžeme popresúvať, pokiaľ majú inú pozíciu na tomto zápase. Takisto môžeme zmeniť pozíciu, ak hráč Tomáš Majtán na pozícii 6 má byť na pozícii 4, len mu zmeníme pozíciu, klikneme mimo okienka, systém automaticky vymení hráčov medzi sebou. Takisto je možné prepísať čísla dresov, zmeniť po prípade post hráča v danom stretnutí. Je možné meniť aj alebo je možné meniť aj údaje vedúceho, trénera, asistenta a tak ďalej. Nemali by byť menené, nakoľko boli schválené
na súpiskách. Následne je dôležité uložiť. Systém nám oznámil, že nominácia bola úspešne zmenená a tým pádom uložená. Na to, aby sme ale ešte videli zápis zo stretnutia, nám chýba takto isto vytvorená nominácia hostí, ktorú vytvorí klubový manažér hostí na tomto zápase, to znamená klubový manažér Spartaku Trnava. Momentálne som sa prihlásil do systému ako rozhodca nominovaný na tento zápas, na ktorý sme si pripravovali súpisku a lepšie povedané nomináciu. Takže prihlásil som sa ako rozhodca, vidím na svojej úvodnej obrazovke najbližšie naplánované zápasy, na ktorých som bol nominovaný ako hlavný rozhodca. Prejdem si na detail zápisu, kde vidím, ešte tu samozrejme budú doplnené ostatné osoby, kde vidím, že zápis zo stretnutia ešte nemôže byť nemôže byť zobrazený, nakoľko bloky s nominovanými hráčmi za domáce a hostujúce družstvo neboli ešte kompletne zadané do systému. Takže skontrolujem nomináciu domácich. Skontrolujem nomináciu hostí, ale nakoľko mi nikto z Trnavy nepripravil sezónnu súpisku, tak napríklad z Trnavy to môže byť samozrejme hociaké iné družstvo, toto je pre ukážku a pre video. Z nejakých dôvodov znovu mám možnosť už klasickým spôsobom, tu si ju vytvoríme cez prázdnu nomináciu, pretože štandardnejšie býva, pokiaľ mi klubový manažér nepripraví klubovú nomináciu alebo nomináciu družstva na daný zápas a nemal som ešte uzavretý ani jeden zápis o stretnutí, čiže mi ho tam automaticky neprednačíta z predchádzajúceho uzavretého zápisu o stretnutí, tak najpravdepodobnejšie bude to, že jednoducho na stôl dostanem registračné preukazy pred začiatkom stretnutia a bude to tam treba cez tie registračné preukazy nahrať do toho systému. Samozrejme najrýchlejšie je to cez nové registračné čísla. Nové sú 7-miestne, staré registračné čísla sú 6-miestne. Cez tie staré registračné čísla sa vyhľadávať nedá. Dá sa vyhľadávať len cez priezviská hráčov a nové registračné čísla. Takže skúsime to cez priezviská. Takže doplníme si ako brankára napríklad pána Rašku. Môžeme si pridať ako hráčov pána Čvirika, po prípade Procházka. A samozrejme musí byť minimálne 7, inak sa mi nepodarí. Uložiť to môžem, ale určite mi neuzavrie predzápasovú nomináciu hráčov na zápas. Tu si za chvíľočku vrátime. Takže to máme 4. 5. 6. 7. Doplníme im po 11. miesto sú to automaticky vždy hráči, od 12. miesta sú to automaticky náhradníci. Vymyslíme si teraz narýchlo, aby sme si vytvorili nominácie na zápas. Prvý musí byť vždy brankár a na to systém dáva pozor. Ja to tu naozaj dávam úplne náhodou, vôbec to nemusí byť pravda. Tie pozície vôbec nemusia byť ich také, len aby sme si naplnili nomináciu na zápas a mohli prejsť k zápisu o stretnutí. Nevyplním, dám uložiť. Systém mi to natiahol. V tomto momente mám pripravenú nomináciu domácich,
ktorú som ešte neuzavrel. Proces o elektronickom zápise o stretnutí hovorí jasne, že pred každým zápasom by sa mala uzavrieť nominácia hráčov na zápas. Dám uzavrieť a v tomto momente, keď uzavriem ako rozhodca nomináciu domácich aj nomináciu hostí, už domáci klubový manažér nezmení na zápise nič. Týmto pádom vlastne skončil v oficiálnom zápise. Bude mať ešte možnosť nahadzovať priebežné výsledky, ale o tom niekedy, priebežný stav, ale o tom niekedy inokedy. Dôležité je, uzavrel som do obidve nominácie. V tomto momente, keď prejdem na zápis o stretnutí, už sa mi zobrazí celý zápis o stretnutí. To znamená, až keď sú uzavreté obidve nominácie domácich aj hostí, až potom sa dostávam na zápis zo stretnutia. Takže, nasimulujeme si stav, Martin Dubravka, gól, tu sú možnosti. V 13. minúte v riadnom hracom čase tiež možnosti, ktoré by mohli nastať. A gól automaticky dáva do tabuľky strelci gólov. Pokiaľ by sme napríklad striedali, tak systém mi ponúkne len hráčov o 12. pozície na nominácii na zápas vyššie. Myslím si, že to napríklad v 14. minúte. Už mi tu označí striedanie. Teraz poviem, že napríklad tu bola žltá karta v 56. minúte. A tu bola napríklad červená karta v 35. minúte. Systém mi automaticky označuje striedania, automaticky eviduje strelcov gólov, takisto je možné pridať možnosť nepremienených pokutových kopov a takisto samozrejme mám tu všetky ostatné údaje, tak ako sme si vraveli, naplnené z nominácií na zápas. Čiže kompletný zápis o stretnutí s tým, že priebežne je možnosť, alebo priebežne má možnosť klubový JZF manažer domáceho družstva, domáceho klubu za dané družstvo nahrávať priebežný stav. Nemusí to robiť rozhodca to na záver len skontroluje. Dôležité je, ale že nemusí to robiť, to je len možnosť. Rozhodca vždy na záver minimálne musí skontrolovať, ak sú tam chyby, opraviť. Ak sa niekde pomýlil, že toto nebolo v 35. minúte, ale v 37. tak dá upraviť. Po prípade toto nebola žltá karta, tak zrušiť kartu. Takže rozhodca to na záver upraví a môžu sa napísať námietky. Námietky domáci, námietky hostia, po prípade zranení hráči popísať, osobné tresty automatický systém podľa toho, ako boli udelené žlté a červené karty, zaeviduje a pripraví. Samozrejme, pokiaľ bola konfrontácia hráčov, vyberie sa áno, vykonaná bez námietok a samozrejme ponovom by sa záznam rozhodcu, teda tzv. Mimoriadnej udalosti, mal vypisovať i hneď pred uzavretím zápisu o stretnutí. Teraz si vysvetlíme tlačítka na spodku elektronického zápisu o stretnutí. Priebežne uložiť, keď stlačíme, znamená priebežné uloženie toho, čo sme momentálne zapisovali. Niektoré udalosti sa ukladajú okamžite, ako napríklad žlté karty, góly a podobne. Niektoré udalosti ako vypisovanie námietok treba stlačiť tlačítko priebežne uložiť a systém to priebežne ukladá. Tlačítko uložiť a schváliť sa tlačí ako posledné tlačítko, pretože po stlačení tohoto tlačítka už nie je možné, aby rozhodca modifikoval zápis o stretnutí. Predčasne ukončiť a schváliť je predčasné ukončenie zápasu, poprípade nejaké podnety na komisiu a tlač uzatvoreného zápisu. Čiže veľmi dôležité tlačítko je uložiť a schváliť. Schváliť znamená uzavrieť zápis o stretnutí.
Samozrejme systém nám tu ešte vyplňa, že vyplňte prosím povinné položky, lebo nemáme počet usporiadateľov, tak povieme, že vymýšľam si 45, počet divákov 700 a tak na takýto zápas by mohlo byť aj viacej, tak dáme 3500. A dáme priebežne uložiť. Skontrolujeme. Zápis o stretnutí bol priebežne uložený. Systém nás upozorňuje, že počet strelených gólov za jednotlivé družstva po polčase 1-0 sa musí zhodnotiť s polčasovým výsledkom. To znamená, že neopravili sme v hlavičke údaj, že po polčase to bolo 1-0 a na konci to musí byť takisto 1-0. Systém nás automaticky kontroluje. Takže týmto pádom to dáme znovu priebežne uložiť. Tak už by nám mal byť systém o stretnutí bol priebežne uložený. Je to v poriadku, nie je tam žiadna hláška, všetky systémové kontroly prebehli bez problémov. V tomto momente, pokiaľ mám vypísané všetky dôležité veci, môžem uložiť a schváliť zápis. V tom momente, ako zápis uložím, tam uložiť a schváliť, zápis o stretnutí bol uložený, v konečnej podobe už nebude možné zápis o stretnutí upravovať. Pokiaľ by ste tam mali nejakú vážnu chybu alebo niečo podobné, správca súťaže má možnosť editovať ešte zápis o stretnutí, ale len na podnet športovo-technickej komisie. Takže už teraz, keby som chcel niečo odtiaľ zmazať z toho zápisu, niečo pridať, klikám na to, už to nepôjde. Takže presuniem sa na úvodnú obrazovku a zistím, že zápas mám uzatvorený, skončil 1-0, je tu detail na zápis a vlajočka je už červená, čiže zápis bol uzavretý. Takto sa k nemu kľudne kedykoľvek aj spätne dostanem. Na záver sa ešte vrátime na pracovnú plochu klubového ISSF manažéra a vrátime sa jednej z možností, ktorú som spomínal, ako naplniť nomináciu hráčov a realizačného tímu na zápas tou najjednoduchšou formou. Keďže na 99% sa budú opakovať s minimálnymi zmenami nominácie hráčov z posledných zápasov, tak do systému, ako náhle máte uzavretý aspoň jeden zápis o stretnutí, pokiaľ pôjdete robiť nomináciu na ďalší zápas a kliknete a to je teraz jedno, že či teraz sme prihlásení ako kluboví manažéri, ale toto isté sa stane aj pri rozhodcovi, ak by nemal predpripravenú nomináciu na zápas. Pokiaľ klikne na nomináciu domácich alebo hostí, systému automaticky, pokiaľ nepripravil tú nomináciu klubový manažér, ponúkne nomináciu z posledného zápasu a podľa toho, ako bude nahlásení hráči, tak potom po prípade môže ešte vykonať nejaké zmeny. Pokiaľ potrebuje zmazať, je to tlačítko zmazať. To je všetko. Prajem pekný deň.